Nejde do diskusí. On diskutuje sám, on si urobí tlačovku, respektíve si nahrá video. Čiže ten človek nemôže vidieť, že niekto konfrontuje Roberta Fica a počuje aj iný názor, lebo on vlastne pozerá len jeho. Dá sa, ako by ste išli z toho istého manuálu, aj keď my to tak pozorujeme si, on je fúha, tak celkom dosť kopírujete tie trendy na Slovensku. Nebáť sa byť priamočiari. Normálne to pomenovať, ako to je. Oni sa s nami nemazlajú, oni o nás klamú akože na hulváta. Prečo my by sme tu mali okolo nich v rukavičkách? Že v Čechách ľudia sú ochotní ísť protestovať proti niektorým krokom vlády, ktoré sa im nepáčia a podobne. A to je dobré. Verejné financie sú dostupné na web stránke, nie? No. Zrazu príde do vlády samozrejme tá taktika, joj, čo sme tu my našli? Jakže čo ste tu našli? Úplne stejné ako u nás. Trpezlivo čakať a postupne tí ľudia, oni sami budú precitovať, to uvidíte sami, že ľudia precitnú. To neznamená, že teraz keď Progresívne Slovensko by malo premiéra a povedzme bude to najväčšou stranou vo vláde, že teraz sa presadí iba ich agenda. Veď to tak nefunguje nikde. Milé posluchačky, milí posluchači, my vás vítáme u našeho speciálního dílu Matador a Benjamínek. Jsem tady já, Marian Jurečka, je tady se mnou Benjamin Činčila. Ahoj. Ahoj, dobrý den. A také speciální host, bývalý slovenský premiér Eduard Heger. Eduard, já tě zdravím, ahoj. Dobrý deň, prajem dobré ráno, ďakujem pekne za pozvanie. A jsem moc rád, že si to pozvání přijal, protože si nejenom bývalý slovenský premiér, bývalý ministr financí, si také člověk, který byl opozičním poslancem za Olano, člověk, který také tvořil strategii ekonomickou národohospodářskou a zažil celou řadu zvratů v slovenské politice. Já si tě pamatuju v dobách, kdy my jsme tady měli prezidenta Miloše Zemana, premiéra Andreje Babiše a zhlíželi jsme ke Slovensku, které mělo už Zuzanu Čaputovou, tenkrát v roce 2020 vládu koaliční s velkou nadějí a říkali jsme si, sakra, my vlastně závidíme našim bratrům Slovákům. Kde jsme my? A teď vlastně jsme v situaci, kdy najednou vidíme Andreje Babiše, který jede tou linkou té ficovsko-orbánovské politiky, destrukce společnosti, státních institucí a vlastně směřování toho státu a té společnosti do takové role, aby to vyhovovalo tomu lídrovi, tomu Andreji Babišovi, tomu Orbánovi, tomu Ficovi, ať to vlastně stojí, co to stojí, za cenu toho udržet se v té politice co nejdále. Tak myslíme si, že vlastně bys mohl velmi dobře přiblížit našim i českým posluchačům, kde vidíš ty paralely, kde třeba byly ty chyby, kde bys to třeba dneska udělal jinak. Tak já se s dovolením hned zeptám na ten úvod, kdy se ohlédneš zpětně a vzpomeneš si na dobu, když jsi vstupoval do vlády, tehdy jako ministr financí s nějakými ideály, strategií, tak co si říkáš, že bys udělal znovu a stejně a co bys naopak už vůbec neudělal? Veľmi rád, ďakujem pekne ešte raz za pozvanie a keď presne spomínaš na tie časy, jak my sme boli najprv v opozícii, potom sme prišli do vlády, áno, mali sme prezidentku Čaputovú a vlastne my sme vládli, hoci začal COVID, tak sa to otočilo teraz, je tam späť Fico a my sme pozerali do Čiech, či sa to otočí aj tu, otočilo sa to aj tu. My už máme 3 roky za sebou, vy ste vlastne teraz pol roka len, myslím, že čo sa to tak nejak rozbieha. Žiaľ vidíme, že aj u vás to naberá tú slovenskú cestu, ale tú zlú slovenskú cestu. Však budeme môcť dneska o tom možno aj viacej rozprávať, o tej skúsenosti, čo sa deje na Slovensku, pretože premiér Fico hneď po nástupe do vlády začal rozoberať inštitúcie, úrad špeciálnej prokuratúry, NAKU, čo bola špeciálny policajný útvar, ktorý vyšetroval veľké korupčné kauzy a teda hlavne jeho predchádzajúcich vlád, ku ktorým sa priznali aj jeho vlastní straníci a nominanti. No a potom začal siahať na médiá, to vidím, že prebieha aj u vás. Žiaľ, tie 3 roky boli veľmi bolestivé, pozerať sa na to, pretože preráža jedno dno za druhým a to, čo sme aj varovali, keď sme boli ešte vo vláde, že takéto niečo môže nastať, tak ešte to prekročilo tie medze. Že vidíme, že naozaj Robert Fico už nemá žiadne zábrany, tá jeho koalícia a vláda, takže je to veľmi smutné. No ale keď sa teda obzrieme späť, že čo by sme robili inak, tak v prvom rade nás zaskočil ako celý svet práve ten COVID. Nikto nečakal, že toto príde, pretože tie roky po ekonomickej kríze boli hospodársky veľmi silné a žiaľ vláda Roberta Fica, ktorá tam bola od roku 2012 dvakrát, nevedela ich využiť. Krajiny, a myslím, že už aj Česká republika potom mala prebytkové hospodárenie, Slovensko stále deficity. Jenom na 2 roky, to bola krátka epizóda. Áno, no ale mělo ako jo. Ale proste tá pointa je, že tie ekonomické hospodárske časy boli dobré, ale slovenská vláda ich nevedela využiť na prospech, čiže my sme mali veľké plány.
Žiaľ, udrel COVID, ekonomika úplne zastala, to ešte Peter Pellegrini vlastne ako dosluhujúci premiér úplne zamrzol ekonomiku, dal ju do núdzového stavu. My sme museli pripraviť ekonomické opatrenia, som rád, že sa nám podarilo pomôcť ekonomike, že ekonomika to zvládla. Vlastne potom, keď sa trochu rozbehla po covide, tak sme dosahovali dobré ekonomické výsledky. Deficit sme mali na úrovni 1,7% HDP v roku 2022, čo bolo veľmi fajn, no ale začala energetická kríza a začala vojna na Ukrajine. My ako susediaca krajina sme si to zlízli úplne naplno. Takže keď sa pýtaš na to, čo by sme robili inak, no my sme tú komunikáciu sme myslím, že podcenili, pretože úplne, aj sme videli, že to tak nabieha už počas covidu, taká tá ruská propaganda. U vás se rozhodla největší vlastně dezinfoscéna na téma očkování a podobně, že jo? Presne tak, že to boli tie prvé kroky, že pri tom očkovaní sme zažívali taký fenomén v porovnaní s ostatnými európskymi krajinami, keď si spomínam, že som rokoval s inými premiérmi, u nás polovica krajiny sa nechcela dať očkovať. A práve to bolo tou masívnou propagandistickou kampaňou na sociálnych sieťach, kde sa k tomu pridal Robert Fico ako opozičný politik, ktorému, áno, on videl, že vlastní jeho nominanti vypovedajú o tom, ako vybudoval korupčný systém a sa toho zlakol, lebo to v konečnom dôsledku smerovalo k nemu. Tak proste sa rozhodol, že tú politiku nastaví tak, aby zbieral hlasy kdekoľvek. No a postavil sa práve aj do tej roli toho hlavného antivaxera. Hoci potom boli nahrávky z takej chaty, kde sa stretávali a dohadovali a tieto nahrávky potom unikli na verejnosť a tam hovoril o tom, aký ten COVID je zákerná choroba, jak to dostal, myslím, že i na dovolenku v Grécku a podobne. Ale na verejnosti sa snažil tváriť, že však to je len taký soplík, nejaká nádcha. Takže bolo to veľa klamstiev tam bolo. No a tým pádom Slovensko sa začalo veľmi silno polarizovať už na téme COVID. No a potom, keď začala vojna na Ukrajine a ruská agresia, tak tam to už len pokračovalo a narastlo a to bolo veľmi ťažké tomu konkurovať, lebo už to bolo aj, už sme to nevedeli ako keby zachytiť, boli lepšie pripravení. No ale na téma špatná komunikace vlády bychom asi mohli společně napsat knihu. To popisuješ ty, nám to říkají taky lidi pravidelně, bohužel. Dokážeš si představit, že tam se dalo udělat ještě něco jinak za té vaší vlády, v té i řekněme už i složité vnitrokoaliční situaci? Možná, já si to můžu doplnit, tak já jsem četl o vás, že jste připravil v opozici, že jste byl velmi aktivní v těch 10 až, teď nevím, kdy jste přesně začal být. 16-20. 16 až 20 jste v tomhle období, tak jste připravil velmi propracovaný program, jako zdravé veřejné finance se to jmenovalo, myslím, nebo tak nějak. Jo? A teď prostě vy jste se potom stal ministrem financí, premiérem, vlastně jste měl možnost to teoreticky jako implementovat. A tak co z toho se povedlo, nepovedlo a v tom smyslu jako možná i jako tím, že jste to měl nachystaný a že jste jako a veřejně je to takhle o vás dohledatelný, že jste prostě byl fakt jako velmi aktivní opoziční poslanec, tak jestli to bylo tou komunikací, anebo to bylo tím, že prostě najednou jste byli jako ve vládě, která byla vlastně do jisté míry nepopulární, stejně jako ta předchozí Spolu a Pirstanu a už se to vlastně nedalo zachytit ten vlak. Jako. My sme tie opatrenia urobili. A veľa z toho sme aj realizovali, keď si pozriete vlastne Slovenská republika prvýkrát v histórii, myslím, že od roku 1998, hospodarila lepšie ako priemer krajín Európskej únie. Čiže aj tie verejné financie sme pristupovali k ním o mnoho hospodárnejšie. Útvar hodnoty za peniaze, kde sme prehodnocovali každú zákazku, dokonca myslím, že nad 1 000 000, tak my sme o mnoho efektívnejšie využívali zdroje. Dá sa povedať, keby neboli krízy, tak my by sme hospodárili prebytkovo. Tým, že boli krízy a robili sme pomoc firmám, pomoc domácnostiam v covide, ale potom aj v energetickej kríze. My sme museli dočerpať 10 miliard eurofondov za 3 roky, ktoré boli určené na predchádzajúcich 7 rokov, ale tá vláda ich nevedela vyčerpať. Vyčerpala len nejakých 30% a 70% nechala nám. A my sme to mali za 3 roky vyčerpať. Aj to sa nám podarilo. Vyčerpali sme tie eurofondy, boli sme schopní ich zmeniť, presunúť na pomoc, časť z nich na energopomoc, len žiaľ, práve tými krízami, ktoré tu boli, tak komunikačne sme nevedeli prebiť tie ťažkosti tých kríz a to je to, čo na ľudí doliehalo, čiže oni si emočne mali pocit, že sa majú horšie, ale nebolo to kvôli tomu, že by sme my vládli, že by sme nedodávali výsledky, ktoré sme mali v programe,
ale preto, že tu boli tie krízy, ktoré nikto nečakal, že prídu. A toto, keď hovoríme o tej komunikácii, tam aj tá strategická komunikácia zlyhala, pretože strategickú komunikáciu štát musí mať dobre pripravenú, ale Smer do toho predtým, lebo Smer, Robert Fico, to je strana Smer, tak oni vládli 8 rokov predtým. A oni do toho vôbec nič neinvestovali. Vôbec oni neinvestovali do rozvoja infraštruktúry, veď u nás sa stavia jeden tunel 30 rokov. A keď sa dostavia tunel, teda čo má spojiť Bratislavu s Košicami po 27 rokoch. U nás stavíme dálnici 70 let. A Počkej, teď už ji máme teda. Tak vy už aspoň máte. No. Tohle přesně vím, protože moje rodina je na východním Slovensku a já od malička tam samozřejmě jezdím. A teď jsem poprvé v životě zažil to, že jsem projel tím tunelem, aspoň část teda, potom najedete k tomu Ružomberku a tam se to zase zadrhne. Tam se to zase zadrhne, ale jako zrychlilo mi to dopravu za rodinou o hodinu. Jako. Áno, však keď by celá diaľnica... Ale trvá to 30 let. Trvá to 30 let a potom, keď sa to postaví, tak premiér Fico sa ide pokočulovať ako v tuneli, ako jediný sám, vyvolený, sa môže tam pokočulovať, ostatní môžu len autom. Tak to sú také tie paradoxy slovenské. No jo, ale tenkrát stavili jste vy nějaký, protože my jsme se za Petra Fialy snažili tady postavit aspoň nějaký mini tým na oblast jako strategické komunikace. Vít Rakušan měl vlastně takovou základnu na ministerstvu vnitra. Fakt jsme se snažili, samozřejmě dneska vidíme, že to nestačilo, vůbec to nestačilo, bylo to málo. Tak za vaší vlády, za tebe, když byl premiér, tak jste s tím něco dělali? Samozrejme, my sme hneď od nástupu do vlády sme mali plán, ako jednotlivé inštitúcie, orgány, sekcie posilniť, postaviť, úplne vybudovať. Aj sme to stavali, ale hovorím, že konkurovať tým propagandistickým stránkam nakoniec aj stránka ruskej ambasády. Keď začala ruská agresia na Ukrajine, tak oni spustili veľmi silnú propagandu. A to môžete vidieť, ten nástup výtlaku ich facebookovej stránky. Vtedy ešte sa dalo sponzorovať bežne vlastne rôzne posty. A mali pripravenú sieť ľudí, ktorí prezdielavali ich obsah. A to boli naozaj že stovky až tisícky ľudí. A tomu sa ťažko konkuruje, lebo ten algoritmus vlastne pozerá na tú virálnosť a oni vedeli tú virálnosť spustiť veľmi rýchlo, lebo mali nastavených ľudí, ktorých aj platili a tak ďalej. A mali časť aj zmanipulovanej verejnosti, ktorá verila týmto ich klamstvám a tým pádom to prezdelávala. Takže v tomto nás jednoznačne predbehli a to už krátkodobo neviete dobehnúť. Že keď nemáte tú štruktúrálnu prípravu, ktorú oni mali niekoľko rokov, tak zrazu sme boli v závese. No, takže to bola jedna z vecí. My sme aj predstavili potom taký program, že naozaj to už boli dezinformačné weby. Sme proste chceli počas krízového stavu, keď začala vojna na Ukrajine, z bezpečnostných dôvodov vypínať. A mali sme na to nastavené pravidlá, to vôbec nebolo, že politické rozhodnutia. Vyhodnocovala to polícia, schvaľoval to súd a vtedy až na základe toho sa tie weby mohli vypnúť. No len žiaľ, jeden z koaličných partnerov s tým nesúhlasil, takže to bežalo možno pol roka, potom sa to uvoľnilo a práve tie weby, ktoré sa potom uvoľnili, tak šírili najsilnejšiu propagandu. A toto zasievalo veľkú neistotu do občanov, pretože samozrejme táto propaganda je tak urobená, že útočí priamo na emócie, dokáže spojiť kúsky pravdy s veľa množstvom lží. Čiže vyvolá to vo vás pochybnosť, je to silne emočné, však povedzme si na rovinu, Rusi majú históriu v tvorbe takýchto propagandistických, však to ešte ŠTB naše, ktoré sa učilo od ich KGB, takže oni to vedia robiť naozaj že profesionálne. Takže tým pádom toto úplne rozpolarizovalo našu spoločnosť a tam ako vláda sme nevedeli tomu konkurovať. Žiaľ, čo ešte tomu nepridávalo a škodilo, bolo, že v rámci koalície naši partneri uverili tomu, že keď položia našu vládu, jeden partner uveril tomu, že keď položí našu vládu, že tá ďalšia vláda, ktorá príde, že bude lepšia a on bude v nej, predpokladala si, že bude mať viacej percent, lebo strana Sloboda a Solidarita v tých voľbách 2020 nemala nejaký dobrý výsledok, tak predpokladal, že keď položí našu vládu, tak v ďalších voľbách úspeje, bude vo vláde s väčšími percentami, s viac mandátmi a podobne. No, nenaplnilo sa to. Samozrejme, sú v opozícii, majú, myslím, že porovnateľný percent, ak nie ešte menej. A Slovensko má dneska vládu Roberta Fica, ktorá je najhoršia, akú sme kedy mali.
No a tady to je vlastně docela zajímavý, protože ta slovenská scéna je snad možná ještě víc roztříštěná než ta česká, když se na to podíváme. Politicky. Politicky myslím tím. Ta společnost je určitě hodně rozstřelená, velmi podobně jako ta česká společnost, ale myslím si, že ta slovenská je ještě furt jako ten kruček dál jako a my bychom to tam asi nechtěli tak dopracovat. Tak co se dá třeba z vašeho pohledu i tím, že jste prostě odešel prostě z Olano, založil, nebo ne založil, ale vstoupil do strany Demokratie. Spolu založil. My sme ju spolu založili. Tak jaké cesty můžete nacházet, nebo o co se snažíte jako tu synergii v rámci těch stran, kterým jde opravdu o budoucnost Slovenska a ne o to, aby měli krátkodobý jako úspěch ve volbách, tak jak to je u Roberta Fica. Keď sa na to tak pozriem teraz, možno trošku tak analyticky, tak presne, vy máte za sebou pol roka. Je veľmi dôležité, aby ste ako opozícia spolupracovali naprieč aj v témach a nastavovali silné a tvrdé zrkadlo vláde. Pracovali s verejnosťou, lebo vidíme, že v Čechách ľudia sú ochotní ísť protestovať proti niektorým krokom vlády, ktoré sa im nepáčia a podobne. A to je dobré. Tú verejnosť, keď tá verejnosť participuje, však o tom je demokracia, aby tam bola aj priama participácia verejnosti, takže ukázať tej vláde nejaké hranice, ktoré si neželáte, lebo napríklad Robert Fico kandidoval na témach, že budú lacnejšie potraviny, budú lacnejšie energie a tak ďalej. No a teraz sa ukazuje, však už 3 roky to beží, každým rokom máme zvyšujúcu sa infláciu. Čiže nielen, že vyššie ceny, ale ešte aj tempo inflácie rastie. My máme najvyššie tempo v regióne. Takže opak je pravdou, čiže nie, že lacnejšie potraviny. Tie potraviny sú drahšie. Je nějaký z těch slibů, který může Robert Fico říct, že vlastně doručil? Myslím si, že u nás vlastně nic z toho, co slibovali, nejsou schopni doručit. Myslím si, že u nás tiež nie. Některý jo, ale třeba jenom krátkodobě, jo? Že třeba bude rychle se stavět, pokud se doručí stavební zákon, možná se krátkodobě bude rychle stavět, ale krátkodobě a pak to se to zabetonuje víc. Jo? Ale levnější hypoték, levnější potravin, to všechno bylo na plakátech u nás úplně stejně jako u vás. Jako, že to bol taký ten z manuálu vystrihnutý ako keby postup, ktorý ako keby tí politici, nie že ako keby podľa mňa to tak by bolo, že tí politici si povedali, že toto keď budeme hovoriť, tak vlastne tí ľudia nám uveria, lebo však to je lákavé a atraktívne, ale už tedy museli vedieť, že to je nesplniteľné. A to je tá choroba toho populizmu, že dneska tí populistickí politici nemajú zábrany úplne, že oklamať. Úplne natvrdo oklamať. No a Robert Fico je teraz s tým konfrontovaný, čiže jemu alebo tej koalícii klesá popularita, pretože tí ľudia majú hlbšie a hlbšie do vrecka. Veď si zoberte, naša vláda, keď boli v opozícii, tesne pred voľbami, však to skúsený bardi, nie politicky, tak verejné financie hovorí, to my budeme konsolidovať maximálne 0,5%. To bude úplne stačiť. To ešte říkal Robert Fico, že bude stále snižovať deficity o 0,5%. Áno, že o 0,5% HDP, že to bude stačiť. Však verejné financie sú dostupné na web stránke, nie? No. Zrazu príde do vlády samozrejme tá taktika, čo sme tu my našli. Jakže čo ste tu našli? Úplne stejne ako u nás. Presne tak, čiže čo sme tu my našli, musíme teraz konsolidovať, my musíme, viete, to tu pouťahovať tie opasky. Vláda si zdvojnásobila platy. Prvé, čiže sme zaregistrovali tady. A ostatným povedali, ale viete čo, vy si musíte veľmi utiahnuť opasky. A predstavila postupne 3 konsolidácie. A teraz počúvajte dobre. Mali sme deficit. To oni ho ešte zdvihli, lebo oni prišli v októbri, takže do konca roku 2023 dokázali deficit vytiahnuť až na nejakých 6 miliard. A teraz povedali, tak 6 miliard. Dobre, musíme predstaviť konsolidáciu postupne vo výške 7,4 miliardy. Tak by ste si povedali, super, tak keď vyzberáte od ľudí 7,4 miliardy a mali ste deficit 6 miliard, tak budeme v pluse. Ale kdeže? A to dnes hovoria prezident najväčšej asociácie zamestnávateľov, hovorí, že prosím vás, vysvetlíte mi to, že mali ste deficit 6 miliard, vyzbierali ste od ľudí 7,4 a na konci zase máte deficit 6 miliard. Kam sa tých 7,4 miliard podielo? A to je presne predražené zákazky, výstavba, predá sa takýto park, má hodnotu 5 miliónov, ale odkúpime ho za 15 miliónov. 13 dôchody. A 13 dôchody to je ešte najmenší problém. To áno, aj to, a teraz my sme mali dobrý systém, my sme mali aj rodičovský príspevok pre... A druhý pilíř máte.
máme druhý pilier. Čiže my sme tie sociálne veci mali nastavené pomerne dobre a ten napríklad 13. dôchodok my sme vyplácali tak, že tí, čo majú najnižší, dostali najviac a v istom momente, ja neviem, či okolo 900 eur alebo 1000 eur, už vlastne myslím, že tí dôchodcovia ten 13. dôchodok nedostávali. Lebo už majú celkom slušný dôchodok. Oni nie všetkým plošne, čiže dávajú aj bohatým dôchodcom 13. dôchodok, ktorí ho nepotrebujú. Takže celé to zle rozladili, zaviedli toxickú transakčnú daň, ktorá vlastne z každej finančnej transakcie, potom teda pod tlakom verejnosti to zaviedli len pre podnikateľov, lenže to začalo dusiť ekonomiku. Investori začali odchádzať zo Slovenska, lebo už Slovensko je mi drahé, už idú radšej do Rakúska, keď už Rakúsko je lacnejšie ako Slovensko, sa chytáte za hlavu. Takže v ekonomickej oblasti dusia ekonomiku, média úplne zdecimovali, slovenskou televiziu rozložili. A tady bych se pozastavil. Tady nám zkus jako přiblížit, protože u nás je to teď aktuální otázka. U nás jsou tady opravdu jako zázrační členové vlády, kteří říkají, že zruší koncesionářské poplatky, bude se to platit z rozpočtu, ale pan ministr kultury říká, že se to nebude platit z daní, že se to nebude platit ani z žádné nové daně, ale nějak se to zaplatí, oni ty peníze nějak najdou. U nás se umí najít peníze, jo? Nejsou od občanů, ale umí se. Takže u nás ta debata je aktuálně získá opravdu toho, jak vláda se chystá postupně převzít ten vliv a tu moc nad těmi médii, ale zkus jako tady pro české diváky, posluchače rozebrat stručně, jak to ta Ficova vláda nakrokovala, aby k tomu stavu došla. Áno, my sme, takto, v prvom rade poviem, že slovenská televízia vždycky zhliadala k českej televízii. To si pamätám ešte, aj keď som bol minister financií alebo premiér, tak mi dávali za vzor, že pozrite sa na tú českú televíziu, koľko má aj peňazí, že má dobrý rozpočet, naozaj, že veľký rozpočet na to, aby mohla produkovať veľa vecí. A vaša televízia aj kvalitatívne bola na vyššej úrovni, naozaj ako konkurovala tým svetovým médiám. A tenkrát vaše televize byla nastavená tak, že měla veřejnoprávní poplatky? Áno, my sme mali koncesionárske poplatky. Dôvod, prečo sme ich zrušili, a bola to ešte naša vláda, ale bolo to už pod tlakom, ten koaličný partner, ktorý teda uveril tomu, že bude lepšia vláda ako my. Saska to udělala, jo? Áno, tak ona vlastne položila našu vládu a potom, keďže už bola naša vláda v padnutá vlastne, tak sme potrebovali schváliť rozpočet, lebo začínal rok 2023 a to malo udreť na slovenské domácnosti práve tá energetická kríza. Lebo my máme, každý rok sa vlastne nastaví nejaká regulačným úradom nejaká suma, koľko budete platiť za plyn a vodu a elektrinu. No a to malo od roku 2023 začať platiť, lebo tie ceny v tom roku 2022 vyskočili úplne vysoko. Nám sa podarilo vyrokovať s Európskou úniou, že tie neminuté eurofondy vo výške 1,4 miliardy prenesieme na domácnosti a každá domácnosť z toho bude mať 250 eur mesačne na pomoc. Čiže tým pádom nevstupnú im energie. No a preto sme potrebovali schváliť ten rozpočet. Ale Richard Sulík si dal podmienku, že zahlasuje, lebo my sme boli už menšinová vláda, že zahlasuje za ten rozpočet iba vtedy, ak zrušíme koncesionárske poplatky. Takže sme ich museli zrušiť, lebo sme obetovali tú pomoc občanom, sme potrebovali dodať, nemohli sme ísť do provizoria, lebo v takom prípade by to bolo úplný chaos a neistota pre ľudí. Takže sme zrušili koncesionárske poplatky. Dnes spätne vidím, predpokladám, že to už sa politicky nikdy bude dať zaviesť, čiže to je tiež také varovanie pre vás, že ak to raz zrušíte, už sa k tomu nevrátite. My sme urobili taký mechanizmus, že sme povedali, že dobre, ale z rozpočtu tým pádom pôjde pre televíziu a rozhlas 0,17% HDP. No lenže to je zákon, ktorý sa dá schváliť väčšinou. Takže prišiel Robert Fico, schválil zákon, že dobre, percentá, OK, jasné, v pohode, ale pôjdeme na 0,12. Takže podvýživíme pekne televíziu a potom zmenili ešte zákon, že z verejnoprávnej kvázi urobili štátnu, vymenili si tam riaditeľa, nominácia a podobne, povyháňali odtiaľ ľudí, takže dnes je to zdecimované médium, ktoré slúži vláde a tým pádom je to vybavené. Takže taká postupná salamová metóda, preto si to veľmi strážte a myslím si, že tie koncesionárske poplatky, to je garancia toho, že tá televízia rozhlas má príjmy, presne, ak si ty povedal, že, lebo ak idú z rozpočtu, tak idú na dlh. Ak máte ak deficitne vládnete, čo teda vidím, že aj vy máte deficity, to znamená, že zadlžujú sa občania, je to na vrúb ich a tým pádom máte jednak, je to z peňazí na konci dňa aj tak daňových poplatníkov, ale ešte sú k tomu aj úroky z tej dlžoby, takže je to ešte drahšie. Takže ak sa ľudia na to môžu skladať, tak si to chránte, lebo áno, to financovanie je jeden z nástrojov, ako ochrániť tú nezávislosť z hľadiska financií.
Takže... Ale můžeme ještě i rozebrat po vaší televizi rozhlasu, ještě se podívat, u vás je jako za mě úplně extrémně destruktivní ministryně kultury. Jak ona se chová jako vůči vlastně celému tomu kulturnímu sektoru. Dokonce teď tady byla radit i našemu ministrovi kultury panu Klempířovi. Dokonce. Takže tady se jako, když se jezdil učit do Moskvy, teď se tady jako potkávají kolegové z Prahy, z Bratislavy, dřív ještě z Budapeště, tak tam taky vlastně jako si myslím, že to je velmi nebezpečný, protože v okamžiku, kdy jako destruují ty kulturní instituce, to je nějaký základ, který běžně nám přijde, že kultura je taková jako nějaká okrajová část, ale naopak velmi důležitá pro to, jaká je vlastně, jako, řeknu, jako duch toho národa, té společnosti. A tam teda se mně přijde, že se páchají teda neuvěřitelné škody. A u nás jako ta trajektorie najíždí podobně. U nás taky už se jako vstupuje i do těch kulturních institucí, šáhá se na ty ředitele a podobně. Zdá sa, ako by ste išli z toho istého manuálu, aj keď my to tak pozorujeme si, fúha, tak celkom dosť kopírujete tie trendy na Slovensku. Áno, tá slovenská kultúra, ktorá je prezentovaná ministerkou, je veľmi selektívna, čo už samo o sebe, keď začneš potláčať isté prvky, ktoré máš v spoločnosti, no tak to nie je kultúra, to je normalizácia. Tak sa to za komunistov volalo, že začneš normalizovať, začneš si vyberať, čo ako štát schvaľuješ a čo už vytesňuješ. Takže a komunisti dokonca vytesňovali cirkev, však to si pamätáme, a celú kultúru s tým spojenú. Takže snažili sa ju nejako preformatovať. Tuto oni hrajú trošku na takú tú istú strunu a ostatné vytlačajú. Však dnes, tento rok, nedostalo viacero známych, dlhé roky, desiatky rokov známych festivalov, aj proste rôznych štýlov, folklórne slávnosti a podobne. Nedostali príspevky od Ministerstva kultúry. Sa chytáte za hlavu, hovoríte, ako je to možné. Čiže jedno je, že postupne začínate udierať na súčasti toho bežného koloritu života na Slovensku aj v rámci kultúry a beriete peniaze alebo ich nejako tlačíte, prípadne o nich komunikujete negatívne, čiže tiež im vlastne kazíte imidž v očiach verejnosti, robíte z nich terč pre hate speech a podobne. Takže to je jedna vec. No a druhé, že ministerka kultúry, a máme ešte takého pána, sa volá pán Kotlár, on je splnomocnenec pre vyšetrovanie covidu, tak... Taký máte zmocnence, jo? Áno, presne tak. Tak ich ako keby premiér Fico nasadzuje, keď potrebuje prekryť nejakú kauzu. Lebo oni začnú šíriť do toho mediálneho priestoru také nezmysly, ale že také nezmyslí, že samozrejme ľudia sa chytajú za hlavu, celé Slovensko sa o tom 3 dní baví, ale potom sa nerozpráva o tom, ako... To sú podstatné veci. Ako sú podstatné veci. No, ako napríklad, že stavajú nemocnicu v Prešove, sa rozhodol minister obrany, že on teda bude minister zdravotníctva alebo výstavby zdravotných zariadení. Ide postaviť, nevieme, koľko to bude stáť, lebo je to celé v utajení, a zrazu sa zistí po roku stavania, že tam dali zlý betón a že teda tretinu z toho musí zbúrať. Teraz si poviete, tak počkaj, akože, o čom sa tu rozprávame? Čiže stovky miliónov idú teraz do vzduchu, sa vyhodia, lebo sa to musí zbúrať a na novo. A teraz, keď sa na to novinári pýtajú premiéra, teda tých ešte nejakých nezávislých médií, ktoré tam máme, tak on povie, tak chcete tú nemocnicu do psej matere, alebo nechcete? Vy rozmýšľate, že a čo to je za reakciu? Však tu sa rozprávame o detailu, že teda, kedy sa to opraví, koľko to bude stáť a tak ďalej, však ľudia potrebujú vedieť, že to ide z ich daní. A on sa tvári akože, čo sa tu vôbec pochybuje? Tady u nás jako dobrá drobná paralela. Andrej Babiš chodí poslední 2 měsíce a říká, že on postaví novou vojenskou nemocnici. My už tady máme několik. A teď řekl, že to postaví úplně nově, takže to je úplně stejné vlastně, to úplně ve stejných šlepějích. Samozřejmě, že on s tím se chce vlastně udělat ty kroky, aby se zavděčil v vozovkách lidem, místo aby se zaměřil na kvalitu současného zdravotnictví, jak ji zvyšovat, a zároveň nějak jako vytloukl ty výdaje na obranu a bezpečnost, aby jako řekl, tahle vojenská nemocnice bude zahrnuta do výkaznictví, který budou poslat na to. Ale prostě jako to nejsou ty racionální kroky, které vlastně potřebujeme pro to, aby to celé fungovalo. Aby fungovala obranná bezpečnosť, aby fungovalo dobře zdravotníctvo. Toto ma veľmi mrzí, lebo to je presne, aký by to pošepol, a podľa mňa to je pošepol premiér Fico a pánovi Babišovi, pretože v Prešove my máme nemocnicu. A teraz oni sa rozhodli presne, že ideme postaviť vojenskú nemocnicu. Náš minister obrany, predseda našej strany,
Hovorí, prosím vás pekne, to nedáva zmysel, to nie je ani v plánoch NATO nič, tak blízko pri hraniciach, to je nebezpečenstvo a podobne. Čiže ide ju postaviť dvojnásobnú, ako ten región potrebuje, čiže nejakých 1000 lôžok, tam myslím, že 500 by úplne stačilo. Presne, stáva to z toho, aby to natlačilo, akože nejak sa zmestíme, aj tak nebudeme mať 2% HDP na obranu, ale aby sme to tam čo najviac natlačili. Čiže aby bol nejaký symbol, že sme dodali nemocnicu, teraz už vedia, že to nestihnú, majú problém, lebo to zle postavili. Musia často ho búrať, ale to je presne to, že nezameriame sa na systém, na kvalitu, ale urobíme túto nejaký pomník a postavíme a teraz u nás sa stala taká vec, že oni zastavili prevádzku niektorých oddelení na tej prešovskej nemocnici, ktorá tam bola a ľudia, ktorí už zomreli, tak by mali byť ako uchovaní, kým sú pochovaní v dôstojných podmienkach. Dnes tie dôstojné podmienky zrušili a sú normálne fotky, kde sú v políciách. Zoberte si, že mŕtvi ľudia, ktorí zomreli v nemocnici, sú dneska v políciách v nejakom sklade poukladaní. Vedľa nejakej inej techniky. No, katastrofa. Takéto veci sa žiaľ dejú. No a potom premiér Fico vystúpi na tlačovke a zvozí všetkých, že čo si to dovolujú ho kritizovať, lebo však tak chcete do psiej matere tú nemocnicu, alebo nechcete. No, rozhodně to není jako hezký stav a tím, že to jako slyšíme a vidíme trošičku jako o 2 kroky později než vy, tak si to dokážeme docela představit a je vlastně dobře, že nám to takhle říkáte jako otevřeně, jak to jako běží, jo. Ale mě napadá jako celou dobu jenom co s tím, jo, co s tím, protože, jak už jsem předtím zmiňoval, vy jste byl prostě připravený na to vládnutí, přišli tam do toho nějaký krize, to je jako zřejmý, ale co s tím bude dělat Eduard Heger už s tou zkušeností prostě z té minulosti, co s tím bude dělat Slovensko, protože tak jak třeba v Maďarsku, tak jednou ten vlak narazil a ten Orbán skončil a teď já Petrovi Maďarovi to nezávidím, jo, protože on vyhrál volby na to, že není Orbán, ale doručit tu rekonstrukci toho Maďarska, to bude hrozně bolestivý, protože už jeli jako opravdu v tom extrému a teď vy jste to pojmenoval tady několika větami, prostě to je přes kulturu, přes finance, přes zdravotnictví, to narazilo nebo naráží ten vlak úplně ve všech těch oblastech a tohle bude chtít veľkou odvahu jako to postavit. Naša skúsenosť z toho roku 2020 je, by som povedal, také dve línie. Jedno je management očakávaní, čiže byť k ľuďom pravdivý a ukázať im, že pozrite sa, populizmus vám neprinesie lepší život. Prinesie sľuby, ktoré nikto nedokáže splniť. A to sa naplňa. To sa naplňa na Robertovi Ficovi. Uvidíte, vy hovoríte, že sa to deje aj momentálne v Českej republike, že to, čo slúbil, neplní a to, čo neslúbil, plní. U nás to bolo to, že zabezpečili si beztrestnosť, dvojnásobné platy, zrušili inštitúcie, o ktorých povedali, že sa ich ani nedotknú a podobné veci. Takže robia opak toho, čo slúbili. No a to je jedna línia, čiže manažovať tie očakávania, že áno, my chceme reformovať Slovenskú republiku, chceme ju postaviť na nohy, no ale to bude vyžadovať istý čas. Nebude to jednoduché. My nehovoríme, že teraz, keď my prídeme do vlády, ak by ľudia dali mandát na zmenu na Slovensku a príde nová vláda, tak samozrejme nebudú padať peniaze ani pečené holuby z neba len tak do rúk, že treba si to odpracovať, ale určite to bude výrazne lepšie ako to, čo je teraz. Lebo Robert Fico ťahá Slovensko, dokonca ešte by sme mohli povedať von z Európskej únie, čiže zahraničná politika, domáca politika a tak ďalej. Takže jedno je veľmi pravdivá komunikácia. Vy ako opozícia dnes ste na začiatku, čiže veľmi silno treba nastavovať zrkadlo. Fakticky pomenovať, ale aj dôrazne a zároveň tak, aby tomu občania rozumeli. Že vedieť sa im približiť jazykom, ktorý rozumie. Lebo treba si uvedomiť, že tie občania nesledujú tú politiku, ako my politici sú v tom každý deň, čiže nemusia poznať všetky tie detaily. Takže treba to veľmi dobre komunikovať, čo sa učíme samozrejme stále. A v tomto oni, tí majstri propagandy, stále majú návrh, lebo im stačí troška pravdy, veľa klamstva a je to. My sa snažíme komunikovať pravdu. Takže aj ju komunikujeme. Takže to je jedna úroveň. Druhá je, áno, ten aj nejaký spoločný postup opozície, preto hovorím, že je dôležité, aby ste tú komunikáciu ako opozičné strany mali, však samozrejme každá má nejakú svoje priority, ale vedie to nejako predstaviť, že OK, ako to bude dobre pre Českú republiku a u nás pre Slovensko. Toto sa snažíme. Žiaľ, je tam ešte súťaživosť niektorých strán, ktoré konkurujú a ako keby ešte stále sa snažia možno niektorých voličov z tých svojich konkurencích strán, ale na tom istom brehu si získať pre seba.
čo mne príde ako nedobrá stratégia, lebo my dnes zápasíme o budúcnosť Slovenska, nie o budúcnosť jednotlivých strán. Takže preto aj my ako strana Demokrati komunikujeme stále, že rozprávajme sa, ponúknime ľuďom nejaký scenár, ako by sme po voľbách vedeli fungovať. Len hovorím, zatiaľ na to nepočúvajú úplne všetky opozičné strany. A je šance, protože nepletuli se, vy máte volby za rok. Áno. Je šance udělat tu strategii jinak než před těmi 3 roky, aby ty volby dopadly líp, protože ta rozdrobenost prostě jako bohužel k tomu výsledku nevedla. Vy jste měli jako Demokrati v těch volbách někde pod 5%. Pod 3%, áno. A samozřejmě to v tom součtu jako tyhle věci potom chybí. Dneska Demokrati mají kolem 5,5, vidím i některý průzkumy. Teraz sme mali najnovšie 6,6% v prieskume v nedeľu, ktorý vyšiel, takže áno, že už aj cez 6% sa hýbeme. A je teda vlastně šance jako dát ty synergie dohromady, vytvořit nějaké koaliční bloky do voleb, protože vy ještě máte speciální volební systém oproti České republice. My pořád držíme prostě jednotlivé kraje, vy máte jeden volební obvod. Nevím teďka ve vašem systému, nakolik to bonifikuje toho vítěze, který má případně 30% versus strany, které mají třeba 7-8%, nakolik ten přepočet na mandáty dává. Prepadnuté hlasy prirodzene, on má tým pádom viac. Jestli má jako prémii nebo nemá, ten vítěz, který uteče o hodně. Ale vlastně už tenkrát v roce 2023 ta snaha byla s Mikulášem Dzurindou, s Milanem Majerským. Je vůbec šance teďka na té politické scéně Slovenska se bavit racionálně, že nějaké synergie předvolebních koalic jsou možné a jestli je to někam, já chápu, že se nedá prozrazovat všechno ze zákulisí, ale jestli je šance, že by to někam k tomuhle jako k té synergii směřovalo, aby byla šance zaprvé uspět v těch volbách, ale pak jako jestli se z toho dá poskládat taková koaliční vláda, aby to nedopadlo jako v období 2020-2023. Takto, my sme už, však ty si to pamätáš, sme sa o tom rozprávali a ja som sa pýtal na vašu skúsenosť z českých volieb, pretože vy ste urobili 2 koalície a zafungovalo vám to, boli ste vládnuť, mali ste väčšinu. My sme sa tým chceli inšpirovať už v roku 2023, žiaľ nebola ochota, áno, vtedy ani Milan Majerský, ani Mikuláš Dzurinda a ďalší nebola ochota na niečom takomto participovať. Preto ja verím, že dnes už poučení tou skúsenosťou aj tie strany, ktoré si sľubovali, že však my pôjdeme sami a dáme to a vyskladáme to, sa ukázalo, že to nestačí. Lebo my naozaj nesmieme stratiť žiaden hlas, pretože tá mobilizácia na strane okolo Roberta Fica sa stále deje. Ten volič, ktorý odchádza povedzme od Roberta Fica, sa prelieva do strany Republika. Čiže na konci dňa počítajú tie hlasy. Áno, dnes podľa prieskumov majú menej. Nevyskladali by vládu. By im to vychádzalo nejakých 65 mandátov zo 150, čo je málo. Potrebujete mať 76. Takže áno, ale samozrejme nesmieme nič podceniť. A preto je dôležité priniesť takú ponuku a prípadne nejaké takéto koaličné bloky, viaceré, o tom by mala byť tá diskusia. A samozrejme neznamená to, že teraz zanikne to DNA tých strán. Práve naopak. Ale hľadáme ten prienik vlastných programov, ktorý vieme ľuďom ponúknuť a garantovať, že toto splníme za tie 4 roky. A o tom sa treba samozrejme rozprávať. Tá diskusia medzi niektorými stranami beží a niektoré strany sa držia bokom. Napríklad Sloboda a Solidarita sa drží bokom, povedala, že nechce. KDH, myslím si, že ako keby tak hľadá spôsob, ako by mohlo v tomto komunikovať. U nás sú teraz na jeseň komunálne voľby, čiže aj to je taký milník, do ktorého sa asi až tak ďaleko nepohneme, ale tak predpokladám, že po tých komunálnych voľbách by tá diskusia už mohla začať, lebo už budú najbližšie len tie parlamentné a bude treba priniesť občanom. Ale parlamentní voľby máte... Na jeseň 27 a teraz máme... Podzim, jo. Áno, tak. Čiže tam bude ešte 9, 10, 11 mesiacov na komunikáciu. No, a jak to bude, protože teď v tuhle chvíli nejsilnější opoziční strana je Progresivní Slovensko, což tak, jak vnímám vás, ale jako i spoustu, myslím si, že i většinu té slovenské společnosti, taky jako vlastně tlumáč, jako jo, myslím tím v těch liberálních vodách. Jo. To znamená, jak se budete vysvětlovat vy, KDH, Saska vlastně i do jisté míry to, že třeba, když by se uspělo, půjdete do vlády s Progresivním Slovenskem, ve který budou možná mít oni lídra a budete muset dělat změny, které ale budou pod hlavičkou prostě poměrně liberálního uskupení, když ta slovenská společnost je teď úplně totálně rozstřelená a ještě navíc jako není moc liberální. Jako jo, tam je liberální jako poměrně menší část. A toto je presne to, viete, my sme to zažili, však ja som
bol jednak súčasťou strany, ktorá vyhrala voľby a neskôr som bol premiérom tejto celej koalícii. A tá koalícia bola pestrá, boli tam viaceré strany, a tí ľudia to aj vnímajú cez tú prizmu, čiže to nebude také, že teraz, keď budeme vo vláde s nejakými stranami, že teraz zanikne to naše DNA. V žiadnom prípade, práve naopak, to DNA je veľmi dôležité na to, aby sme prispeli do toho, že ako bude vyzerať ten spoločný program. V niektorých veciach vás to obmedzí, lebo aj my, ako keď sme tvorili koaličnú zmluvu a potom aj programové vyhlásenie vlády, tak niektoré veci sme nemohli realizovať, lebo koaliční partneri povedali, toto je pre nás červená čiara. Čiže sa urobil nejaký prienik a preto je dôležité sa o tom rozprávať. A preto to treba aj občanom vysvetliť, že to neznamená, že teraz keď Progresívne Slovensko by malo premiéra a povedzme bude to najväčšou stranou vo vláde, že teraz sa presadí iba ich agenda. Veď to tak nefunguje nikde. To tak nefunguje nikde. To viete aj vy z vlastnej skúsenosti. Prienik sa presadzuje. Nie tí, čo to majú. A prienik je o dohode. A práve treba sa pozrieť, a my dnes aj hovoríme občanom, že pozrime sa na to, čo Slovensko potrebuje. My musíme začať od tých najpodstatnejších priorít, lebo nebudete stavať strechu, keď nemáte ešte základy. A my potrebujeme dnes Slovensko opäť zachrániť ekonomiku. Tá je úplne že udusená. Hovorím, odchádzajú investori. Čiže predstaviť opatrenia, my ako demokrati sme povedali, poďme prosím vás zaviesť rovnú daň, s tým máme skúsenosť na Slovensku, ale musíme ísť odvážnejšie, 17%. Pretože Slovensko sa potrebuje dostať opäť na mapu, aby ten investor videl, a pozri sa, na Slovensku už majú len 17% daň z príjmu právnických a fyzických osôb. Tam by sa oplatilo zainvestovať. A znovu ich dostaneme späť na Slovensko. A od toho môžeme pokračovať ďalšími opatreniami, ktoré máme nastavené. Mladým, malým živnostníkom pomôcť, pretože viacej živností zaniklo historicky. Prvýkrát zaniklo viacej živností, ako vzniklo. To je normálne, že katastrofa. Takže takéto opatrenia. A potom samozrejme, čiže ekonomika, média, znovu priniesť slobodu do médií. Mohol by som pokračovať. Zdravotníctvo. To je kľúčová téma. Čakacie doby a podobne. Ten chaos, ktorý tu teraz robia. Nevedia dostávať nemocnice, na ktoré sme my získali peniaze z plánu obnovy. A oni to nevedia dokončiť. Takže, a mohol by som pokračovať. Infraštruktúra, diaľnice a tak ďalej. Takže toto sú veci, na ktorých potrebujeme spolupracovať s opozičnými stranami. Tam si myslím, že sa do veľkej miery zhodneme. Pretože tá potreba vás nepustí. Tam nebudete rozmýšľať nad tým, že teraz budeme sa rozprávať o tom, či tú diaľnicu treba alebo netreba, to však treba. A už je aj nakreslená, už ju len treba dorobiť. Nemocnice, my už dnes vieme, máme k tomu dostatok dát, my už sme niečo začali, keď sme boli vo vláde. Takže v tom treba pokračovať, v reforme školstva a tak ďalej. Čiže to sú skôr už len také menšie veci, na ktorých si myslím, že sa dohodnúť vieme. A áno, také tie ďalšie veci, ktoré nasledujú, si myslím, že v budúcom volebnom období nebude priestor riešiť a tým pádom aj tie jednotlivé strany, ktoré majú svoje veľké programy, tak sa pozrieme na ten prienik a toto predstavíme ľuďom. A v takom prípade ani tam nebude ten strach, ktorý sa snaží Robert Fico povedať, že tu to bude, ja neviem koľko, 72 pohlaví a podobne. Ako to len vytvára, aby mohol strašiť ľudí a mi mohol povedať, ja budem tá garancia a preto voľte mňa. No ale verím tomu, že práve takouto ponukou by sme vedeli ľudí presvedčiť alebo ukázať im, že to myslíme so Slovenskom vážne a že to, čo budeme riešiť, bude pre pomoc ich základných potreb. Když jsme dělali předvolební koalice, hlavně v roce 2021 spolu, tak my jsme vlastně to postavili na podobném principu, že jsme řekli, některá témata, které nás tak rozdělují, tak v rámci takzvaných kulturních válek dejme před závorku. Ty prostě v situaci, kdy potřebujeme tuto zemi dostat do jiné kondice po té první vládě Andreje Babiše, tak ty prostě si říkáme, nebudeme schopni jako řešit, potřebujeme řešit závažnější věci, finance, reformy, penzijní reformu, oblast zdravotnictví, školství a tak dále. Něco z toho se povedlo, něco ne. Dneska zase, když vidíme, jak jsme na tom my v České republice a jak kam nás vede tahle koaliční vláda Andreje Babiše, tak říkáme, jsme země, která se zadluží jako třetí nejrychlejší zadlužující se země v EU. Rezignovalo se na klíčové reformy. Naopak se sypou další mandatorní výdaje v rámci dárečku uplácení těch voličů. A myslím si, že zase musí přijít ten moment, kdy v roce 2020 řekneme, i my jako lidovci, dneska s Honzou Grolichem, noví lidovci, říkáme prostě, my potřebujeme tyhle zásadní věci zaprvé vysvětlit voličům, kam ta trajektorie vede. Že s tím chceme něco dělat, proč s tím chceme něco dělat, aby ten volič pochopil, že i když něco z toho bude nepopulární, třeba krátkodobě, tak v tom dlouhodobém výhledu to je nutné udělat, aby jsme byli tou úspěšnou zemí, kde se daří dobře. A já se teďka vrátím ještě k té paralele s tím, co se děje na Slovensku pod Robertem Ficem. Tak kde je dneska ten jeho volič, který v zásadě bych ho charakterizoval jako volič spíše s nižšími příjmy, člověk, který prostě není rozhodně střední a vyšší třída,
tak ten dneska může říct, že mu jako Robert Fico doručil lepší svět, že prostě se nám na tom líbí, až vidíme některé třeba reformy v oblasti daní, přesuny. A teda já říkám, teď on jde i proti vlastním voličům. Tomu pořád jako ti lidi jako věří to, že se budou mít za rok ještě jako líp, než mu jim Robert Fico sliboval v roce 2023. A mě spíš jako zaráží. A v tom já hledám tu paralelu, vidím to i u voličů Andreje Babiše, kteří vlastně jeho kroky se nebudou mít líp. Oni to budou jednou platit, budou to platit i s obrovskými úroky. A vlastně teď jako hledáme ty cesty, jak to těm lidem vysvětlovat. Že když Andrej Babiš řekne, já za vás zaplatím část nákladů na obnovitelné zdroje, a oni to mi vyskládají, takže řeknu vlastně zaplatí to státní rozpočet, neplatíte to vy jako občané. No ale prostě mi tady vysvětlujeme třeba i v tomto podcastu, zaplatí to ty občané a polovinu té částky budou náklady na tu obsluhu toho dluhu, kterou se na to ta vláda jako bere. Jo. Tak má se ten volič toho Roberta Fica dneska líp? Věří mu to ještě? Nebo prostě jak jako i vy ty jsi to jako řekl velmi dobře, ano, racionálně, ale jak teďka v té komunikaci během toho roku a půl, to tomu člověku vysvětlit, že mu to prostě ten Robert Fico nedoručil a nikdy doručit nemůže vlastně. A jenom doplním ještě, a to Robert Fico udělal 1, 2, možná 3 konsolidační balíčky, který v zásadě nic neřeší, protože ty finance jsou furt úplně jako v rozvratu. To, čo som hovoril, že deficit 6 miliard, vybere sa 7,4, ale deficit je dále 6 miliard. No, to nevychádza, že? Takže nedoručuje to těm lidem, veřejné finance nejsou zachráněný a dělá jako... Ale lidi sa majú hůř, podľa mňa. Áno, ale ľudia to aj cítia. A aby som možno veľmi priamo odpovedal na tú otázku. To, čo ty sa pýtaš, hovoríš, ako keby sa pýtaš na logiku veci a na dáta. Ale tí ľudia, ktorí dnes volia Roberta Fica, ho volia na základe istej emócie. Jasne. A sú ochotní povýšiť tú emóciu nad tú skutočnosť, na tie fakty. Napríklad dôchodcovia, viacerí povedia, však dal nám ten 13. dôchodok. Ich netrápi, že zadlžuje na úkor budúcich generácií, vlastne ich vnúčat na peniaze. Rozprával som sa s jedným pánom, ktorý hovorí, tak my za vašej vlády sme mali daňový bonus, čiže na dieťa. A ja ako rodina sme dostali teraz ročne 3 000 eur. Robert Fico nám zobral tento daňový bonus a dostáva možno 1 000 eur, čiže 2 000 eur nám zobral, ako rodine hovorí. A môj otec dostal 13. dôchodok, ktorý je iba možno o 100 eur vyšší od toho vášho. Čiže on išiel do plusu o 100, ale ja, jeho syn, s mojou rodinou sme išli do minusu 2000. Čiže celkovo sme išli do minusu 1900. Ale môj otec je spokojný, lebo on dostal o 100 viac a on vôbec ako neprizerá na to, že však ale tu môj syn a jeho rodina je o 1900, o 2000 na tom horší. A toto je ten problém, že tí ľudia sa na to, niektorí pozerajú takto, že tým pádom si povedia, čo ja viem, ako to je, však to je tvoj život. Mne tu Robert Fico pomohol, takže tam majú povedzme aj nejaké že benefit, kde si povedia, že áno, však niečo doručil, mám o trošku viacej. Ale potom sú ľudia, a to je naprieč aj, teraz nešpecifikoval by som to, alebo neviazal by som to len na istý príjem, alebo status a tak ďalej, kde tí ľudia hovoria, no ale on nás ochráni pred tou dekadenciou západu, čo teraz ako si hovorím, že o čom to rozprávate, však my sme strany, ktoré ponúkame seriózny program na to, aby sa tu lepšie žilo a tak ďalej. Takže strašia, no a títo ľudia tomu veria. Lebo on sa im prihovára pravidelne a na tých sociálnych sieťach si viete vytvárať bubliny a tým pádom tí ľudia nepočujú ako keby ten iný názor, nie sú konfrontovaní, on dneska nejde do diskusí, on diskutuje sám, on si urobí tlačovku, respektíve si nahrá video, čiže ten človek nemôže vidieť, že niekto konfrontuje Roberta Fica a počuje aj iný názor, lebo on vlastne pozerá len jeho. A tým pádom nemá ten druhý názor. A to je ťažké potom do týchto bublín preniknúť, preto je dôležitá tá terénna práca. Takže v tomto sa momentálne nachádzame, ale vidíme, že tí ľudia sú sklamaní. Odchádzajú od neho. Prichádzajú k Republike, kde teda dávajú ako keby šancu nejakej novej strane, ktorá teda má fašistické pozadie. Takže, ale tú komunikáciu sa snaží zvládnuť dobre, a preto aj nejakým spôsobom naberá, čo je o to horšie. No a preto vlastne ten celok ešte stále si drží pomerne silnú základňu voličskú. Ako teraz, keď to zoberieme, že Robert Fico si drží tie percentá, lebo vieda ostatné strany, vieda SNS, vieda Hlas. Hlas klesá prudko, teraz je niekde okolo 7-8%, z 15 išiel na polovicu. SNS sa prepadlo pod hranicu zvoliteľnosti, takže on ich viedol, čas mu odchádza do republiky, ale keď sa to celé spočíta, tak
ako som povedal, podľa tých najnovších prieskumov by neposkladali väčšinu, ale musíme byť obozretní, aby sa to nepreklopilo. No a ještě jenom vlastně to, co jsi teď popisoval, je krásná ukázka, jak se tito lidé typově v politice inspirují. Andrej Babiš vlastně jde úplně z toho linku, nechodí do diskuzí, když přijde už někam do televizní debaty, tak je tam sám a moderátor. Nepamatuju si, kde byl v nějaké debatě, kde by tam měl oponenta, který by mu to tam opravdu sázel a říkal prostě tady lžete, nemáte pravdu, takhle to má důsledky a tak dále. Ne každý moderátor je schopen tyhle věci jako opravdu ustát, on si ještě vybírá, kam přijde, většinou si bere ty slabší moderátory, aby tam opravdu on vynikl. Jede svoje videa, pravidelně vždycky máme tady nedělní ranní okénko Andreje Babiše, většinou z poslovny nebo z nějakého takového prostoru. A teda jako umí extrémně jako silně dneska urážet a napadat novináře, některá konkrétní média. Tu linku on jede vyloženě jako programově. A samozřejmě pro nás jako není jednoduché tomu čelit, protože samozřejmě i on na nás jako jede běžně útoky vlastně jako velmi osobně, jako neuvěřitelně osobní. Na druhou stranu já jako, když to jako vnímám, ve které fázi my toho jsme, tak prostě my říkáme, my musíme hodně změnit komunikaci, musíme umět daleko víc ty věci vysvětlovat. Někdy jako hodně tak jsem třeba přemýšlel v podcastu, tak vysvětlovat lidem roli vlády a České národní banky, když Andrej Babiš slibuje lidem, že jim doručí nižší úrokovou sazbu hypoték a útočí na guvernéra České národní banky, že to nedoručil. A teďka my si říkáme, a ten člověk vůbec nechápe, kde je role vlády, kde je role České národní banky, ten běžný. A teď jak to vysvětlit ve 2 větách, aby to bylo jako jednoduché. To je prostě extrémně jako náročná nová role, kdy prostě lidé přestali věřit tomu, co říkají experti, co říkají nezávislá média, pokud zůstávají. A pak už je to jenom ta síla té emoce, kterou k tomu ten politik dodá. A teď jako my v tom musíme najít tu rovnováhu. Já nechci být jako Andrej Babiš, já nebudu lhát, ale zároveň jako ty lidi přesvědčit a dát tomu tu emoci, aby tomu ten člověk věřil a byl ochoten jako to šířit někam dále. Jo. To není nic jednoduchého a fakt jako je to v tom extrému, ale vy to asi znáte líp jak my, kdy to je v obrovské osobní rovině, jako jo, že když se už dostane na interpelace prostě na půdě sněmovny, tak Andrej Babiš prostě neodpoví na jedinou otázku, a která je i třeba konkrétní, věcná, úplně jako to bez uráže a on jede a prostě jenom osobní. Nepostavili jste ani psí boudu, co mi tady budete říkat, prostě říkám, tady on to třeba říká Marku Výborné, já mu říkám, ty to je učitel, špičkový ředitel gymnázia, nešel do politika, on řekne, vy jste nic, jako, jo, takhle to jede u nás. Jo. Ale toto sa udeje u nás Robert Fico pravidelne a jeho ministri žiaľ tiež urážajú novinárov, keď sa im nepáči otázky, povie, z ktorého ste média? Ja, vy ste tí protivládni, to v žiadnom prípade ma nebude odpovedať. Vy ste úplne najhorší, vy ste odpad a podobné veci. Akože žasnete na to, že prečo jeden politik a potom hovorí, že máme tu takú rozpolarizovanú tú spoločnosť, silné emócie a tá opozícia by mala prestať kritizovať, lebo to oni jatria tie vášne. Ja si poviem, že ale pozrite sa, jak vy sa rozprávate už len k novinárom, však tam nemáte nikoho iného a vy haníte túto ľudí, ktorí si robia svoju prácu, kladú otázky, však chcú vedieť, aby verejnosti mohli poskytnúť informácie. Vy ich haníte a nám hovoríte, že my polarizujeme spoločnosť. No to iste. Kto vám toto? Ale áno, žiaľ, mu to funguje do veľkej miery, lebo oni hrajú na tú emóciu. A to je to, že, tak ako si povedal, že my musíme nájsť ten spôsob, ako komunikovať tak, aby sme sa vedeli prihovoriť nielen našim voličom, ale aj tých ich voličom a aby sme išli do toho miesta, kde si buduje silné miesto práve Robert Fico a jeho koalícia na tej emočnej úrovni, aby sme to vedeli jednoducho povedať. A áno, niektoré tie ťažké problémy sa ťažko vysvetlia jednoducho a z tohto on zatiaľ ťaží. Že on im naklame, naša koalícia im naklame, fakty ich nezaujímajú a teraz keď máš vyvrátiť to pravdou, no tak je to náročnejšie. Ale vidíme aj u nás na Slovensku, že ho dobiehajú tie klamstvá. On totiž to napríklad nahral také video, keď sme boli vo vláde a začala ruská agresia a vystrelili ceny energii aj benzínu a podobne, tak nahral video, bolo euro 53, myslím, že bola cena benzínu. Nahral video, vláda nič nerobí a podobne. No. A dnes je euro 80, 2 eurá za benzín a my ideme teraz, dobre, tak pán premiér, tu ste nahrali video, tak teraz my nahrávame, tak čo urobíte? Poďte, ukážte, teda však ste mali plné ústa rečí, že to, euro 53, to vláda musí konať. Okamžite znížiť spotrebné dane. Hovorím, tak znižte spotrebné dane. U nás dokonce říkali zrušiť DPH. Áno. Před 2 rokama. Teď ticho po pěšině. A presne tak. A teraz on akože, čo to tu? Ani neukomentuje. On zaútočí, lebo vie, že musím presmerovať útok. To je tá taktika, že keď nechcem odpovedať, musím zaútočiť a musím zaútočiť viac. Čiže mohli by sme tie scenáre si porovnávať. Je mi teda ľúto, že aj u vás sa to deje v Čechách.
Ale treba to konfrontovať, lebo tí ľudia zrazu áno, povedia, že počkaj, že máš pravdu, že niektorí sa ho budú zastávať do krvi. Niektorí sa už aj podľa mňa hanbia za to, že ho volili, len to nechcú možno úplne priznať. Takže, ale aj s tým treba pracovať, že tí ľudia boli oklamaní, žiaľ, tak treba tomu pristupovať. Oni boli oklamaní, už dneska začínajú chápať, vidieť a treba preto tú pravdu konfrontovať, trpezlivo. Proste prichádzať. Máte pred sebou 3,5 roka a trpezlivo konfrontovať, aby tá vláda nezašla až do takých extrémov, ako zašla u nás. Bene, já jsem začínal, co máš ty do závěru? Ne, mně se líbil ten závěr od vás, že z vás cítím jako prostě takový jako klid, ale odhodlání, jako že tu Slovenskou republiku, že to chcete posunout a že vám nejde o to, abyste ten svět právě vybarvoval jako černobíl. A mně se to hrozně líbí, jenom jako vlastně, jestli to cítím správně, jo. To je vlastně moje závěrečná otázka, jestli jako co je ta vize pro to Slovensko je posunout ho, i když víte, že to bude bolet, i když to bude nepříjemný, ale děláte to ne kvůli tomu, abyste si uhrál jako svůj výsledek ve své straně, ale protože vám jde jako o nějakou jako myšlenku pro to, abyste to posunuli, abyste to prostě postavili zase na nohy po tady tom Kaunerovi. No. Presne tak a ja by som tak povedal, že tá naša skúsenosť za tie 3,5 roka alebo 3 roky je, že je dôležitá trpezlivosť, lebo v istom momente, a vy to v politike poznáte, ako keby chcete každú tú diskusiu nejakým spôsobom tým ľuďom ukázať, že pozrite sa, ale on vás klame a v každej chcete to vysvetliť. Ale to sa nevždy dá. Ale je dôležité ľuďom budovať taký ten dlhodobejší obraz. A vedieť využiť tie momenty, ktoré sa naskytnú, keď niekedy naozaj niečo úplne, že ich dobehne to klamstvo, tak vtedy to naozaj jasne odkomunikovať. Možno menej slov, ale veľmi priamočiaro. Nebáť sa byť priamočiari. Normálne to pomenovať, ako to je. Oni sa s nami nemazlajú, oni o nás klamú akože na hulváta, prečo my by sme tu mali okolo nich v rukavičkách. A oni budú hovoriť, a čo vy ste takíto priamočiari, alebo podobne. Prepáčte, však to nie je nič osobné. Vy nám nadávate, my vám nenadávame. My pomenúvame veci. Čiže byť veľmi priamočiari a pomenovať to, trpezlivo čakať a postupne tí ľudia, oni sami budú precitovať, to uvidíte sami, že ľudia precitnú. A potom im len povedať, že pozrite sa, oklamali vás. Áno, všetkých nás oklamali, ale chceme vám ponúknuť alternatívu. Poďme sa vrátiť z kratšej cesty späť a poďme Českú republiku, Slovenskú republiku posunúť opäť dopredu hospodársky, ekonomicky, aby ste z toho mali vy a vaše deti proste benefity. Takže don't panic, by som povedal, že naozaj netreba sa báť, keď aj v istom momente to vyzerá horšie, že sa vám stráca pôda pod nohami, lebo tie dná sú prerážané. A to už je taká frustrácia, že niekedy si poviete, čo tu ešte robím. Ale potom si poviete, nie, však toto je môj domov. Chcem o ňo zabojovať. A verím tomu, že Slovensko má na výrazne viac. Vy to o Českej republike ani nehovoriac, ste náš bratský národ, takže vám prajeme len to najlepšie a uvidíte, budete o mnoho odolnější a verím, že odhodlanější. Tak my moc krát děkujeme. My přejeme, myslím, že jsi to krásně uzavřel. Ať se vám to podaří za ten rok, ať to na Slovensku v těch vašich volbách Národní rady. My si na to budeme muset počkat. Doufám, že to nebude déle než 3,5 roku. Díky moc, že jsi přišel. Ďakujem pekne za pozvanie a prajem veľa síl. Ať se daří.